A poďme na šport. V úvode týždňa sme vás informovali o zisku bronzovej medaily košickej pretekárky Gabriely Briškárovej na juniorských majstrovstvách sveta v Kanade. Súčasne so šampionátom Zamorom sa v Košiciach konal aj medzinárodný turnaj v taekwonde Ilio Cup 2016. V hale na Palackého ulici súperili o najcennejšie kovy pretekári 9 krajín, ktorým dominovali slovenskí reprezentanti. V súťaži klubov boli najúspešnejší borci Sniny. Usporiadajúci Ilio Taekwondo EŠKP Košice s medailovou bilanciou 8 zlatých, 12 strieborných a 6 bronzových medailí skončil na druhom mieste. Košické taekwondo patrí medzi špičku na Slovensku. Máme tam naozaj veľmi dobrých pretekárov a pred malou chvíľou do zápasu David Sajko, ktorý je naozaj, by som povedal, jeden z najlepších našich seniorov. Slovenský reprezentant Dávid Sajko zvíťazil vo finále nad Vladimírom Miklasom zo Zvolena, i keď jeho príprava na turnaj nebola ideálna. Moja príprava nebola nič moc, lebo som mal želudočné problémy posledné 2 dni. Čiže aj teraz som mal, do poslednej chvíle som nevedel, či vôbec nastúpim na ten zápas. Ale skúsil som to a snažil som sa to tak takticky, veľmi sa nezadýchať, vyhýbať sa priamým nejakým silným technikám. V maji budúceho roka sa v Južnej Koreji uskutočnia majstrovstvá sveta juniorov. David bol v tejto exotickej krajine už 4 krát, vždy však len na hernom sústredení. Stále sa tam rád vrátim, pretože Korea je sídlom taekwonda, čiže je to stále dobrý pocit sa tam vrátiť a ešte keď tam sú majstrovstvá sveta, tak je to o to lepšie. V Košiciach slovenskí reprezentanti obsadili v hodnotení krajín prvú priečku pred Chorvátskom a Poľskom. Tá úroveň je stále hore a vzhľadom na to, že tá objektivita u nás s použitím elektronických chráničov je vysoká, tak nedá sa povedať, že by rozhodcovia mali možnosť preferovať jednu či druhú krajinu. Dušan Bodnár, Televízia Košice dnes.